Čau, moje meno je Aďo. Teraz ma troška zle počujete, lebo tu letí lietadlo. Som práve na poli, na polnej ceste a práve sa ako na prechádzku sme sa vydali. Tak oné. A teraz, večer nie, ale ráno bolo ešte také hmlisté počasie a nejdem ešte do obeda, aj po obede, až teraz na večer je dobré počasie, takže prečo to nevyužiť? Prečo? To asi mám pravdu, že každý dobré počasie využije. A ešte som zabudol povedať názov, je to Daily Vlog 5. Takže. A zajtra sa môžete tešiť na moje nové video. Asi to vydám, asi nie, ešte musím zeditovať, až potom to vydám. Takže buď zajtra, pozrite, to už vydám. Zatiaľ sa majte a potom dopozerajte toto video, prosím vás. A zatiaľ sa majte dobre a ešte zatiaľ čau. No, takže ešte jednu vec. Teraz sa mám veľmi skvelé, ako youtuberský život, ešte ako u začiatočníka. Je to veľmi, no čo, ešte je to veľmi ľahké a ešte troška môžeš ešte editovať a do toho hudbu, ja neviem, postrihať a potom už ide sadnúť, jesť čipsy a také. A veľmi už ďakujem za 91 zobrazení na Daily Vlogu 2. Takže veľmi vám preto ďakujem. Asi vám urobím ešte špeciál, lebo už sa blížime k 10. Takže už to je lepšie, ako som mal predtým kanál. Už je to lepšie, no. Teraz som zadýchaný, teraz som bežal a nestíham, takže ešte furt sa máte na čo tešiť. Zajtra vyjde, viem, že vyjde nové video o Vadaske, aj všeličo iné vyjde. Ešte teraz budem točiť challenge, útorok. Hej, útorok to natočím pre vás. Zajtra Vadaš, útorok Oni, alebo pondelok, neviem, ako sa mi to z rodinných dôvodov, ako sa mi to podarí. A ešte, moji hejteri, čo ste. Tak ja ešte nemôžem byť dokonalý. Toto ja nechápem u hejterov, že ako môžu dirigovať takých, čo ešte len začínajú. Ešte Gogo mal také ťažké začiatky. Že také ťažké začiatky, že ešte nebol dokonalý a už keď sa blížil k tej 1000, no už tedy už, alebo k tým 100, 150, už tedy už bol lepší. Takže teraz už to ukončíme troška skôršie. Takže sa majkajte, už nastálo. Potom to video ujeste čipsy, ja neviem, kolu si dajte na večeru, alebo také niečo. Už nastálo, sa majte a čus.